Vladimír Lengvarský pri odchode z pozície ministra zdravotníctva označil dianie vo vláde za skorumpované a škodlivé. Mýlil sa. Ministerstvo zdravotníctva, ktorého riadením je teraz poverený premiér Heger a formálne ho vedie patológ Michal Palkovič, je totiž v takom dobrom stave, že pred pár dňami zorganizovalo v Košiciach módnu prehliadku. Asi ste to zachytili. Išlo o návrhy pracovných uniforiem pre zdravotné sestry so zámerom zaviesť novú jednotnú a národnú uniformu. Citujem, ministerstvo zdravotníctva, ale verím, že aj sestry z praxe, čaká teraz úloha otestovať tieto modely a pretaviť to do toho najdôležitejšieho, čím bude vyhláška, uviedla na podujati štátna tajomnička MZ a ambasádorka projektu Lenka Dunajová-Družkovská. Musím sa priznať, že mňa potešilo, že novým faktickým ministrom zdravotníctva bude patológ. Lebo viete, čo sa patológovi môže stať najhoršie? Začne pitvu a zistí, že pacient má ešte puls. Ja toto práve želám pánu Palkovičovi, že keď zareže do slovenského zdravotníctva, aby zistil, ale však ono ešte žije. Predstavte si, čo by bolo, keby nový minister bol proktológ. Tak akurát by zistil, kde zdravotníctvo je a že odtiaľ sa už nevyhrábe. Podľa mňa bol pán Lengvarský dobrý minister, lebo bol vždy slušný a bol pracovitý. Až mám taký pocit, že či on náhodou nemá predkov na Orave. Lebo aj môj brat sa na ňo podobá. Tam na Orave sú tiež všetci slušní a pracovití. A navyše je to generál a na Orave je každá druhá manželka generál. Ja. Slovo generál je tu veľmi dôležité. Však keď by som ja bol generál, tak tiež žiadam od všetkých, aby boli v uniformách. To je logické. Nie? A do toho sa teraz členil taký národný pohyb. Pretože tu sa aj píše, že zámer jednotnú národnú uniformu. No. Ak si spomínate Juder Kapitán, nebudem ani hovoriť jeho meno, všetci vieme, o koho ide, on zaviedol, že národného dopravcu. Tak ano. Prečo my by sme nemohli mať národné sestry? A ono to nie je náhoda, pretože zoberte si skratku SNS. Naivní si myslia, že Slovenská národná strana. To je Slovenská národná sestra. A zoberte si skratku SMB. To nie je zbor národnej bezpečnosti, to je slovenský národný brat. Je to národný Čiže pohyb. Už to tu dávno funguje. Áno. Ale ja to vítam, ja to veľmi vítam, tieto nové uniformy, lebo... Kvôli orientácii? Či... Kvôli tomu, že človek vie, že naozaj prichádza do kontaktu s členom zdravotníckeho personálu, lebo tu sa stávalo takéto šiliaké uniformičky si viete kúpiť kdekoľvek. Nie, že by som s tým ja mal skúsenosť, ale že viete, to značí, že... Lebo stalo sa jednému môjmu známemu, že bol v nemocnici, robili mu vyšetrenie prostaty. Áno. Všetko prebehlo toto a jak odchádzal ten lekár von, tak sa míňal v dverách s tou sestrou a tá vchádzala, sa obzrela a pýtala sa, a to bol kto, hej? Čiže ja som, nech vieme v nemocnici naozaj, že kto je personál a kto je tam, len tak na návšteve. A užije si to. Ja som to zachytila v správach, bola aj ukážka, teda taký šot z tej prehliadky. Ja si myslím, že tie zdravotné sestry sú za to jednotné oblečenie, ale ich mrzí a riešia to, že ich neprivolali k tomu, keď sa vyberali tie modely. Ja si myslím, že tam je problém, že chceli k tomu aj oni ako ženy niečo povedať. Len sa bojím, aby to neprešpekulovali. Otázky treba klásť, aj vyberať si treba. Včera bolo MDŽ, mnohí si ešte pamätáte. A môj muž sa ma ráno opýtal, aký kvietok by som si prijala. To sa nikdy nestalo, ale ja to považujem za dobré, lebo zase nejaké dva karifiaty mi donesí, aby naznačil dva. Tak som povedala, že čokoládový, lebo som mu chcela naznačiť, že možno by mi lepšie padla čokoládka, že nemusí kvety a tak. No ale keď do večera nič, tak sa ho večer pýtam, a kvietok. Ježiš Maria, zabudol som ti plať. Čokoládovi nemali nikde. A nedostala som nič. Takže nech sestry nešpekulujú. Ale tie sestry, to by sa im hodilo aj hore bez.
V čom, akom svete ona žije? Hlavne pred dôchodkom. Olinka myslí bez rúška asi. Bol som raz pár dní v nemocnici a bol tam so mnou jeden pán, ktorý zjavne trpel abstinenčnými príznakmi. Bol to už tretí deň v nemocnici a stále zjavne myslel iba na to, že ak by si vypil. A ráno pri ranej kontrole prišla sestrička, išla od jedného k druhému, prišla aj k nemu a on hovorí z ničoho nič. Sestrička, vy tak dobre voniate. Čo ste pila?